Tottenham, taká tá základná otázka, ako si ty videl dnešný zápas? Tak dneska bol veľmi ťažký zápas, keďže Mikuláš dobre bránil a my sme v tom prvom polčase sa tam nevedeli dostať, aj keď sme mali nejaké príležitosti, ale v druhom polčase sme sa presadili a sme radi. Celkovo ty sa tam mal do súbojov na tej svojej strane, ale to za tebe osobne rozkakalo? Tak prvý polčas bol ťažký, ale ten druhý už sme si vedeli urobiť tie situácie, čo chceme a nakoniec z jednej situácie sme dali gól, takže spokojne. Konečne v podstate ste v zápase nedostali gól, čo sa dlho nestalo. Ako možno toto nakopne mužstvo, že ste dokázali udržať tomu? Tak to je základ. My sme si pred zápasom povedali, že nesmieme dostať gól a vieme, že vždy jeden dáme a to sa nám potvrdilo, takže sme spokojní s defenzívou. Tak vedeli sme, že príde Litovský Mikuláš, ktorý bude organizovaný, bude dobre brániť a na to sme boli pripravení, ale nečakal som, že až toľko nervozity bude v tej našej hre v prvom polčase, lebo bolo tam dosť strát na začiatku a potom to prešlo až do celého polčasu. Litovský Mikuláš tam mal nepríjemné kontry, chvála Bohu, že nestrelili to z toho gól, že tú predfinálnu fázu trošku pokazili a v druhom polčase sme sa vrátili k našej hre, že sme hrali po zemi kombinačne a boli tam už nejaké zavary a chvála Pánu Bohu, že po tom rohu sme strelili ten gól na 1-0 a to nás vykúpilo. To vždy to poteší, keď strelíte gól v samom závere a už som vedel, že keď ten gól my strelíme, už nedostaneme, lebo sme už boli aj v peťke vzadu, zmenili sme rozostavenie na dvoch útočníkov a už sme si to tak myslím, že skúseno uhrali, ale Liptovský sa nemá za čo hanbiť, majú dobrú organizáciu hry a čo som sa rozprával, majú dosť zranených hráčov, čiže keď celý káder budú mať pokope, tak si myslím, že to mužstvo nevypadne. Po dvoch remizách, teda keď berieme aj ten nešťastný Bolerhaus a vlastných gólov domácich, takže taká úľava, že konečne ste si to skutočne vydobili naplno vy. Tak do tých vlastných gólov, ale musíte prinútiť súpera, čiže bola nepríjemná centrovaná lopta, keďže keby si ten bagy nestrelil z hlavou gólov, už tam bol náš hráč pripravený na zakončenie, takisto aj v Skalnici Risto ho prinútil v súboji, aby zahlavičkoval, ale konečne, ako hovoríte, dali sme my gól a môže nám to pomôcť. Odskočili sme trošku, sme druhí, máme tam nejaký náskok, neviem, 4 body už na to 4. 5. miesto, keď som to dobre pozeral a teraz nás čaká ťažký zápas v Ružomberku, čiže musíme sa na to pripraviť a možno aj ten zápas nám viac bude vyhovať, že zase hráme vonku a Ružomberok bude musieť hrať. Nehovorím, že my nie, ale skôr to nám vychádza na tie breaky. Áno, postrácali sme body doma, čo by sa nemalo stávať ešte pri takom vývoji zápasov. Vždy, keď sme mali tri situácie, v ktorých sme mohli ísť my do vedenia, potom sme dostali my následne gól a dobiehali sme vždy. A tieto víťazstva dobre padli. A 1-0, vydreté víťazstvo, ale niekedy takéto víťazstva viac chutia, že videl som na tom mužstvu, že za tým gólom išlo. A fakt, niekedy lepšie chuťa takéto víťazstvo, aj keď možno ľudia budú nadávať aj my. Jasné, že sme není spokojní s tým prvým polčasom, lebo veľa nakopovaných hlop a veľa strát, jak som hovoril, ale mužstvo išlo do konca a to je plus.